Kde bolo, tam bolo, za veľkou horou, na nebi vysokom, pod morskou hladinou. Zvieratka čakajú na vás, milé deti. Príbehy, ktoré vám chcú porozprávať, rátam na stovky. Ako to viem? Bola som pri tom, že táram. Ani náhodou. Veď všetky zvieratká sú živé, obkolesené zelenou prírodou. Poď sa na ne pozrieť, ak tomu neveríš. Len buď tíško, aby si ich z lesa nevyplašil.